Tak mi to nedá potom, ako ty traja, ja to poviem bez neslušných slov, no, samozrejme. A budem pípať. No, sa stavili, že kto má najškarečiu ženu, no, tak išiel najprv k jednému a skutočne bola pes baskervilský a potom šiel k druhej, tam vyzeral jak z treťohôr, proste ten dinosaurus nejaký, aj k tomu tretiemu a tam nikto. A on otvoril taký poklop na podlahe a hovorí, no, poď hore. A mám si dať vrece na hlavu? Nie, nejdeme súložiť, chcem ťa ukázať, kamarát.